Šimon, naozaj si zadržal Emila a ženu? A vidím, že tvoji zvedovia sú všade. Nevolaj tak mojich farníkov, urážaš tým cirkev. A to, že mi Emil rozbil hlavu, to ti nereferovali, čo? Prečo to asi urobil? No ja neviem. Neviem, tak sú také veci medzi nebom a zemou a väčšinou sa dejú tu v Krivom. Počúvaj ma, zadržal si Mikitovi snubný prsteň. Čo si čakal? Veď zásnuby, svadba, to sú veci, ktoré sú pre Krivčanov veľmi dôležité. Ja som sa ich pýtal, či mali niečo na nahlásenie. Jednoznačne tvrdili, že nie. No tak ja neviem, tak klamali hraničnú kontrolu. Ale ty si myslíš, že klamu iba vás? Veď aj na spovedi klamu. Teba klamu? Ale tak nie mňa, oni klamu priamo Bohu. Takže oklamať hraničnú kontrolu je pre nich úplná malina. To ti nevadí? Ale samozrejme, že áno, ale... Šimon... Pre Boha je dôležitejšie, že potom prídu ako kajúcnici a svoje hriechy oľutujú. Pozri sa, keby ich hneď vyhnal, už nikdy nemusia dostať šancu sa polepšiť. Ja sa mám starať o to, aby sa polepšili a... Nemusíš, ale potom sa nečuduj, keď skončíš ako Julo.